V každej mestskej doprave sa určitý čas vyskytovali nejaké vozidlá, ktoré boli neskôr vyradené ako zastaralé alebo poruchové. Nie všetky však skončili na vrakoviskách. Niektoré bratislavské historické vozidlá môžeme obdivovať dodnes. Myšlienka zachovávania vozidiel začala najstarším druhom dopravy a síce električkami. Prvá, ktorú takýmto spôsobom zachránili, bola BMEŠ číslo 18, známa tiež pod prezývkou Štvorokeňák. Bola privezená a sprevádzkovaná v Bratislave v roku 1937. Na rozdiel od plecháčov, mali už tieto vozne osvedčenú konštrukciu. Na oceľovom ráme bola postavená drevená skriňa a keďže boli výroby Deusu, boli odeté do červenej a bielej. Tieto električky jazdili v 50. rokoch na linkách premávajúcich cez Starý most do Petržalky. Najprv to bola linka 4 z Petržalky na Novú Dobu a potom linka 6 do Karlovej Vsi. Najdlhšie jazdiacim Štvorokeňánkom bola práve zmienená 18. Z osobnej premávky v roku 1971 vyradili, ale ešte ďalšie 3 roky bola využívaná ako pracovný voz na prevádzku so snežným pluhom. Na konci služby sa dostala do zbierok Technického múzea v Brne. Tam sa opravy nedočkala a preto sa v roku 2002 navrátila do Bratislavy. Po náročnej rekonštrukcii sa zaradila medzi historické vozidlá dopravného podniku Bratislava. Ďalšou električkou s podobnou históriou bola BMEŠ číslo 31. Keďže bola o jedno okno dlhšia ako predchádzajúca generácia, dostala prezývku 5-okeňák. Do premávky ju zaviedli v roku 1938 a postupne nahradzovala motorové vozne GAN zo začiatku storočia. Električky jazdili samostatne, ale aj s vlečnými vozňami SGP a GANS. Deň skončenia premávky dvojnápravových električiek 31. mája 1974 premával ešte najstarší vozen série 31. Následne sa stal exponátom zbierky vozidiel mestskej dopravy v Technickom múzeu Brno. Po návrate do Bratislavy spolu s BMEŠ 18 prebehla na nej rozsiahla rekonštrukcia v rokoch 2006 až 2011. Jej novostavba bola predstavená na dni otvorených dverí dopravného podniku Bratislava v septembri 2009, ale elektrická výzbroj bola dokončená neskôr, spolu s ňou vozidlo dostalo povolenie na premávku začiatkom roka 2011. Keďže elektrická trakcia sa teší v Bratislave veľkej popularite, ďalším zachráneným dopravným prostriedkom na zozname boli trolejbusy. Po Oerlikone číslo 80 sa zachovala aj legendárna rada Škoda 9TR, a to konkrétne čísla 53 a 152. Po prvý raz sa objavili u nás na začiatku 80. rokov 20. storočia. Na oceľovom ráme bola postavená karoséria s vonkajším oplechovaním, ozdobnými lištami a 3 štvordielnymi dverami. Vo vnútri sa nachádzali priečne rozmiestnené penové sedadlá potiahnuté koženkou. Najprv jazdili so sprievodcom, ale častejšie sa začali objavovať samoobslužné označovače lístkov. Všetky vozidlá 9TR boli vyradené do roku 1992. 53 zrekonštruovali k 100. výročiu MHD v Bratislave v roku 1995 a následne prešla generálnou opravou v roku 2006. Pozornosť sa dostal napokon aj autobusom. Karosa SM11 patrí medzi jedných z prvých opravených. Ich prevádzka prispela k rozvoju mestskej dopravy v novostavaných sídliskách Bratislavy. Prvýkrát boli nasadené do premávky koncom 60. rokov. Kvôli vysokej poruchovosti, nedostatku náhradných dielov i zraniteľnosti karosérie boli jednotlivé autobusy vyraďované po 4 rokoch prevádzky. Mnoho z nich bolo odstavených po požiaroch a vážnych dopravných nehodách. Masívne odstraňovanie z premávky sa však začalo až v súvislosti s dodávkami autobusov Karosa B731. Všetky SM11 boli vyradené do konca 90. rokov.
Autobus s evidenčným číslom 3350 bol dodaný pre účely autoškoly a nemal pôvodne žiadne číslo. Koncom 80. rokov sa preradil medzi historické vozidlá a dostal číslo 3350/2. Po oslavách z tého výročia vzniku dopravného podniku Bratislava v roku 1995 vyše 10 ročie chátral pod holým nebom vo vozovni Petržalka a opravy sa dočkal v roku 2008. Každý má však iný názor na historickú dopravu. Neprajníci vidia staré vozidlá v šrote, ale stále viac ľudí ich skôr zachraňuje a píše o nich. Nielen dopravný podnik Bratislava, ale nutno spomenúť Bratislavský okrašľovací spolok, Klub priateľov mestskej hromadnej a regionálnej dopravy, Občianske združenie Veterány EÚ. Všetci títo, ak nie viacerí, sa podieľajú na zachovaní našej pýchy, a to síce histórie. A môžeme dúfať, že to zostane tak aj naďalej.